Čaute gagani, gaganky, vítam vás pri novom videu. A dneska si ukážeme, aké zvieratá môžete chovať vo svojich Minecraft barákoch. Takže bez ďalších kecov, prvé včelu. Ak chcete chovať včol, tak by som vám najviac odporučil takúto tú lúku, kde je veľa kvetín, a že fakt veľmi veľa kvetín. A môže tam mať napríklad aj takýto nether portál zničený, aby sa nedostala do netheru. Takže spomneme tu nejaké vaše včeličky. Dáme im aj nejaké uliky tu. Tak. Ule, tieto by som povešal najviac na stromy alebo na zem. A asi viac na strom. Môžete jej dať aj na gold block, ale hlavne nedostanete k im blízkosti potom pigmenov, lebo na ten uvoz zničia jej da. No, spomni tu veľa včeličiek, ešte im tu dajte nejaké kvetinky a vaše včeličky sa budú mať ako doma. Najlepšie mená pre včeličky sú bodavka, pelovka alebo medovka. Poďme na ďalšie zviera. Tie zviera sú polárne medvede. Veľmi majestátne tvory. Môžete im dať nejaký sneh, ak teda máte, ak ste ho teda nejak nazbierali. Urobte im, najlepšie je urobiť im nejaký snehový priestor. Kľudne môžete dať aj lát, nejaké väčšie bloky. Proste urobte priestor alebo terárium zo skla, ale hlavne môžete používať aj lát, zmrazenú vodu a tak. A keď nemáte tieto snehy, tak môžete použiť aj bielý koberec. Sice to tým medveďom nejako moc nepomôžu, ale budú v teplúčku a budú sa, a bude to tam vyzerať oveľa peknejšie, než by ste tam dali niečo iné. Najlepšie mená pre medvedia sú Snehuško, Beluško alebo Úško. Poďme na ďalšie zvieratá. Ka asi všetci ľahko nájdeme a tí, ktorí nenájdeme, tak škoda. Najlepšie je priestor pre vlka blízko nejakého lesa, ak teda máte nejakú v Minecrafte chatu v lese, tak najlepšie je taký priestor. Potom vlkom treba iba vytvoriť nejaké ukryty, napríklad z hliny, aby na nich nepršalo, alebo keď sú špinaví, aby ste ich nemuseli brať do svojho čistého, povysávaného, a keď v Minecrafte nie sú vysávače, domov. Urobte im napríklad nejakú takú malú jaskinku, útulne, a hlavne, keď dáte si sem nejak veľmi veľa vlkov, tak nedávajte si ich tam až moc veľa, pretože sa vám ten svet zaleguje. To platí aj pre ostatné tvory. A hlavne im dajte nejakú potravu. Teda, ak nemáte radi moc ovce, pretože to vám bude moc ľúto. Takže najlepšie mená pre týchto vlčikov je Drvíš, Kúsač, Červenoočko a Ovcožráč. Poďme na ďalšie zviera. Toto zviera je ocelt. Ak teda našli ste ocelta, tak si tak mu prostredie vytvoríte najlepšie také, že nemusíte proste mať to prostredie v džungli, bolo by to oveľa lepšie, ale môžete vytvoriť prostredie aj také, ktoré sa podobá džungli. Toto sa síce moc nepodobá džungli, ale keď tam dáte nejakú priehlbinu do toho botu, nejaké tropické ryby, tak to pre acelota možno bude stačiť ako dočasná náhrada za prales. Spawnite ich veľa, pretože mačky žijú vo svorkách, teda neviem, či žijú tak isto ako vlky, ale aj tak. Hlavne im zabezpečnite nejaké ryby, aj nejaké name tagy, a to každému domácemu maznáčikovi. Najlepšie mená pre tieto ocelty, mačičky sú napríklad gepardík, mačiatko, fúzík, alebo škraboško. Poďme na ďalšie zviera.
sliepky. Sliepkám je dobré hociaké prostredie, hlavne nech majú nejakú tú klietku, teda tú ohradku, nech v tej ohradke hlavne majú trávu, aby mali niečo zobať, dostatok zrna, no neviem, či práve takúto ohradu, ale aj taká to môže byť. Takéto dvere neviem, či pomôžu. Proste ich tam naspawnujte. A hlavne, keď si ich spawnete veľa a chcete, aby sa vám udržuje pokope a dáte si semená, tak máte armádu sliepok. To normálne môžete takto chodiť a ani svorka vlkov vás nepremôže. Ani táto koza rohatá do pôboka odrata. Padaj mi z cesty. Máte armádu sliepok. Najlepšie mená pre sliepky je Zobač 4000, Chikonada alebo Zoko. Poďme na ďalšie zviera. A sme na poslednom zvierati menom krava. Kravám by stačí úplne hociaké prostredie, ale že úplne hociaké. Hlavne nech majú svoje milované seno. Zadím sa ženu, jak vieš, ak kravy. Najlepšie mená pre kravy sú múka, neviem, múka, to ma teraz práve napadlo. Parôžko, bíček 3000, bíček 2000, čudák. Tie kravy sa pozerajú na teba, ak neviem čo, to je hrozne otravné. To je hrozne otravné. No, a hlavne tie kravy krmte, lebo vám utečú a budú si hľadať svoje vlastné seno. Ale hlavne je pre nich potrebné aj tráva. Ale hlavne to isté, jak so sliepkami. Keď máte toto ich obľúbené potravu, tak vás ani svorka vlkov nepremôže. Takto budete chodiť a za vami taká armáda kráv. Takže, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. A hlavne nezabudnite o tomto videu povedať aj kamarátom a svojim rodičom, ak teda budú chcieť toto pozerať. A vidíme sa pri ďalšom videu. A počkaj. Ak na tomto videu dáme 20 lajkov, tak urobím video o každom zvierati, aby ste si ho mohli uchovať. Tak čaute, vidíme sa pri ďalšom videu. Galgánie, galgánky. A mu. Čo mňa pozeráš? Uí!